Čau, subaci, moje meno je Tečko a ja vás vítam pri ďalšom dieli CSGO X-Plane od Fortuny. Momentálne sa pozrieme na zápas Gamer Legion proti týmu Heroic na mape Inferno, kde vieme, že prišlo k takému trošku upsetu, kde Gamer Legion vyhrali túto mapu a dokonca sa podarilo aj tým Heroic zdolať. Ako som už spomínal, jedná sa o mapu Inferno a kolo za stavu 15-14, kde vidíme agresívny push práve hráčov týmu Heroic do toho banánu, kde sa stav dokázal dostať do veľmi dobrej pozície, ale nakoľko ich utility nie sú až tak moc dobré a Javi, ktorý bol s ním, rotuje do Ačka, tak Stan musí sa posunúť viac do defenzívnej pozície a vlastne iba jumpspotuje na tom aute a získava ten podstatný intel, čo sa deje na banáne. Tunak na veľmi dobrý timing na neho, akože dostal flash práve v momente, kedy to pikoval a akurát tam Acor išiel piknúť, dostal tú hlavu. Ale čo sa deje? Ako som už spomínal, Jabby bez utility musel stiahnuť, prichádza tam Kadian, ktorý má nejakú tú utilitu a momentálne hráči, jediné čo im ostávalo, zostúpiť sa pred tým Bčkom a rozhodiť nejak to Bčko s tými poslednými utilitami, čo majú a vybehnúť na to Bčko. Stavn hraje na veľmi dobré pozičke, takisto Kadian ready s granátom, ktorý tam doletí opäť nejaký ten damage, Chaos, ktorý nikoho nevidel vlastne od začiatku kola, má 26 HP a momentálne už iba čakáme na ten rozhod a pri tom rozhode Stavn z dobrej pozičky, možno škoda, že nestiahol po tom prvom kille a ostal tam a teraz Kadian buď musí hrať veľmi agresívne alebo pasívne. TSS umre na Ima, ktorý sa dostal cez smoke k tomu stromu a teraz veľmi komplikovaná situácia práve pre stranu Gamer Legion, kde sú 2v3 a nemajú ten smoke na tom CT. Tunak na jeden tap bomby Kadian vybieha a celkom dosť zbytočná chyba, pretože ako vieme, toto kolo vyhraje Iza krásnym double killom a tu by som povedal, že keď si to iba trošku vrátime, tak tunak sa tapne bomba, Kadian vybehne, umre, Im ho pokrie. Následne na to Izak začne pokladať tú bombu a vlastne jediné, čo im robí, je, že ide kontrolovať to CT. Tunak nájde vlastne to info, že sa tam nachádzajú obaja hráči a tunak taký malý movement, keď si všimnete, čo práve spraví Šuš, že on kúkne doľava a to bol možno tá pol sekunda, vďaka ktorej sa mu nepodarí Izaka zabiť. Izak stihne vyťahnuť Kalak, zabije Šuša, zabije Jabiho, vyhrajú mapu. To bude od dnes za mňa všetko, dúfam, že sa vidíme aj na budúce a dajte follow a určite odoberajte kanál.